Aj my piaristi vás chceme privítať na prezentácii stredných škôl Deň s mládežou. Poznaj iných, spoznaj sám seba. Radi by sme vám predstavili našu školu, no určite vás nebude zaujímať, kedy vznikla alebo kedy sme vymenili plastové okná. Avšak napriek tomu má naša škola na vonok nádych historického ducha a vnútro má zmodernizované a opravené. Určite by som skôr vyzdvihla kvality našej školy, medzi ktoré patrí hlavne osobnejší a rodinnejší prístup. Keďže nás je o poznanie menej, aj my študenti máme medzi sebou výborné vzťahy, či už s tými našimi krpcami alebo staršími žiakmi. Ďalej musím spomenúť podporu našej školy v rozvíjaní talentov našich študentov, či už jazykovo zdatných, športovcov či umelcov, alebo iné talenty, ktoré máme u nás na škole. Aby sme nezabudli, príďte sa o tom sami predstaviť na Deň otvorených dverí, čo bude 26. februára 2016. Sami uvidíte, ako prebiehajú u nás hodiny matematiky, biológie, fyziky alebo cudzích jazykov. Keď už som spomínala tie talenty, jedným z nich je určite Vicky Granecová, ktorá by the way vyhrala prvé miesto v medzinárodnej súťaži Spievam po francúzsky. Vicky, poď medzi nás!